Chalani, takmer 2 roky som do YouTube komunity napísal, aby ste mi dali ako super duper čuper otázky, no a dnes si na tieto otázky odpovieme. Každopádne ešte predtým, ako sa do samotného videa pustíme, by som chcel poprosiť, aby ste sa joinili na môj nový Discord server. No a my môžeme ísť na to. OK, dáme páni, takže sme tu na Hypixeli po asi tak 2 rokoch. Každopádne, teraz idem na Bed Wars, proste Bed Wars sú najlepšia minihra, rovnako jak boli 2 roky dozadu, tak sú aj teraz. Každopádne, mám tu krásne 27 ironov. Reálne neviem, že ak mám toto komentovať, furt som rovnako dementný komentátor, jak som bol predtým. No, what's up, my boy? Kombo? No, fuck. OK, takže máme tu prvú otázku od Bedliho a tá spočíva v tom, že či mám rád marhulový lekvár. Marhulový lekvár som reálne že nikdy najedol, som prehral. Ale marhulový lekvár je podľa mňa fajn, pretože mám rád marhulo, len kamo mega nemám rád, keď sú marhule chlpaté. Chlpy na ovoci nemajú byť, chlpy majú byť na zvieratách, proste kamo chlpaté ovocie nikdy v živote. GLHF everyone, kamo reálne chýba mi komunita Hypixelu. Reálne to je také všetko pozitívne, kamo nikde žiadne n-wordy, proste chápeš, že je to ideálne, kamo. Nebude ti nikto hučať do sluchatiek. It's B! Alebo nebudeš musieť počúvať editorov na Valorante, že oh yes daddy, prosím gamo, daj semka, očko, Reina. Ja úprimne ešte naspal nechcem ísť kvôli tomu, aby ma nerašli odtiaľ. Aha. Fuck. Tu je asi dobojované. OK, dobre, tak to je definitívne dobojované. Dobre, kamo, toto nie je úplne ideálne, hej? Toto, kamo, nebolo v pláne. Ne, kamo, nečesuj ma, prosím. No, dobre. Som ho počul. Poď preč. OK, ideme do našej hry a spolu s tým tu budeme mať asi aj ďalšiu otázku. OK, ďalšiu otázku máme od Viléma Zahumenského. A otázka znie, jak sa máš? Vieš čo, kamo, mám sa dobre, jak sa máš ty? Ne, ako reálne, je plne dosť dôležité sa pýtať ľudí, že máš sa dobre. Ak vidíš toto video, kamo, tak mi napíš, že jak sa máš ty a kamo, what the fuck. Hovno. Jedno! Toto aj neviem, jak sa mi podarilo. Čo teraz môžem spraviť? Mohol by som ho odbuchnúť dopreč. What's up, my boy? Aha, tak hej no, tak hej potom. Od tohto pána tu máme rovno ešte ďalšie 2 otázky a nasledujúca znie, máš rád Fortnite? No, vzhľadom na to, že som Fortnite točil určitú časť svojej YouTubeovej kariéry, alebo nenazval by som to ani kariérou, proste točil som Fortnite, lol. Ja som nemal čas ho posledného pol roka hrávať, lebo proste som mal povinnosti a škola and shit. Tá reálne neviem ani, že aká je teraz sezóna, iba viem, že chapter 6 alebo koľko. Podľa mňa sa mýlim aj v tomto. V budúcnosti by som plánoval ešte trošku dať nejaké videjko z Fortniteu, čiže hej, Fortnite mám rád. Odpoviem ti hneď na ďalšiu otázku, len musím tu vybaviť ešte tohto drahého pána. Mateo, máme dosť čokolády na varenie. No tak to sa jej pôjdeme hneď spýtať. Máš dosť čokolády na varenie? Žiadnu nemám. Nemáš žiadnu čokoládu na varenie. Baví ťa YouTube? YouTube ako taký je za mňa veľmi zaujímavá sociálna sieť a veľmi zaujímavá platforma, kde šíriť svoj kreatívny obsah. Reálne by som sa ani nemal kvôli čomu inému vrátiť na YouTube, kebyže ma nebaví. Tým, že nejsem monetizovaný ani nič, tak reálne nemá žiadny iný zmysel moje YouTubeovanie ako to, že ma to proste bavilo. Mali by všetci dať odber. Hej, všetci majú dať odber. No ale ak ťa to tu baví, ak fakuješ nejakým spôsobom so mnou a tak kamo, prečo by si nedal ten odber reálne? Kamo, není to, kebyže si od teba pýtam tvoju mesačnú výplatu za Hero alebo OnlyFans, hej. A to sme si prešli už všetky otázky na dnes. Vyzerá to tak, že budem musieť dokumentovať túto hru. OK, máme nejaké bloky a zišiel by sa mi ešte nejaký armor. Dobre, nakúpim si ešte pár ďalších blokov a poviem to skúsiť rašnúť. Proste, vidíš tamto čava, čo ma teraz ide rašnúť? Kamo, ten bude mŕtvy. Všetci budú mŕtvi v tejto hre. Prisahám Bohu. Dobre, máme tu nejaké extra emeraldy. Môžem si tu dať obrázok krásne. Modrý je vlastne už iba sám. Dobre, tak modrého by som mohol rašnúť teoreticky. Ale ešte si poberiem nejaké goods from here. Mám tu diamanty, mohol by som si teoreticky u modrého v base kúpiť nejaký shit. Jump, speed, invis. Na invis už nemám cash, potrebujem 2. Tak si kúpim aspoň bridge
vajco. Toho dúfam, že sa nechytila inflácia. No, nádhera. Mohol by som ísť teoreticky naspäť na baseu, ale cez to si zobrať ešte nejaké diamanty. Ok, dobre, Čavo chilluje, Čavo je v pohode, on je pohodiak, on proste tuto si zbiera svoje emeraldy a proste je mu jedno, kamo, je to bowler. Každopádne potrebujem byť silnejší ako on, proste chápeš, toto je vojna. OK, tak som vyhral, no. Čau, ja si očividne spadol do vojdu. GG. OK ľudia, ja dúfam, že sa vám toto video páčilo, krásne tu rajdujem draka. Nice. A dajte odber, pripojte sa na môj Discord server, budem to natočiť ďalšie videá, čiže hej, rád som sa s vami videl a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.